Takže ja vás zdravím, moje meno je Karbo Ja som Roka. a vítam vás u takej malej, krátkej informačky. No, skôr to je taký speciál za 30 odberateľov. Áno, A to, že sme dokončili našu mapu, krásnu mapu. presne tak. Ktorú sme vytvorili za týždeň. Týždeň, presne týždeň to je. Uh-huh. A teraz máme už ale 36 odberateľov, aby som bol presný. A neuhrázni vám to, ďakujeme, je to parádne. Áno. Áno, dúfal som, že tak maximálne 10 zberov. No, a vy si hovoríte, že to je fakt ako málo, že... Možno si to hovoríte, ale pre nás je to veľa. To je jasné. Jasné. Link na stiahnutie bude v popisu videa. Isté. Možno teraz preletnete z obrazovku taký rýchly. Áno, že... Ať bude tam ďalší 20 minút. Možno. Dobre, v pohode. To je asi všetko, ne? Ešte som zabudol dodať, že jak táto mapa bude moc ťažká, lebo je to parkour. Šťastie je to parkour. Taký mix. Tak poďakujte Karbovi, on vymýšľal nové skoky a také hento experimentoval tu a nechce sa dať preč. V pohode. Potom, ak sa vám mapa bude páčiť, tak toto video lajknite, aby sme vedeli. Áno. Do komentu napíšte, čo... A môžete niekomu doporučiť, ak poznáte nejakého let's playera. Alebo kamaráta, proste, aby sa to rozrástlo naša... Každá propagácia je pre nás momentálne dobrá. Áno, aby sa Ježišmaria. To sa nedá povedať, dobre, aby sa zväčšila naša komunita. Áno, presne tak. Takže čaute. Bohom.